Neslúži na ukojenie žiadze divadelných fajnšmekrov, ale dáva spoludedinčanom príležitosť dobre sa pobaviť na tom, že susedovie Paľo hrá poštára, obecná poštárka ľahkú ženu a že žobráka stvárňuje veľa vážený pán starosta. Premiéry sa konajú obvykle cez Vianočné sviatky alebo na Veľkú noc. Tradíciu ochotníckych divadiel premiérovať svoje hry na prvý sviatok Vianočný uchováva i ľubelské divadlo Kolomana Ondreja Urbana. Svoju hru s názvom Bigamia sa nevypláca premiérovali 25. decembra v obecnom kultúrnom stredisku. Divákov sme sa opýtali, či navštevujú divadelné predstavenia pravidelne a čo od nich očakávajú. Očakávame príjemnú zábavu, nejakú oddychovku takú, na ktorej sa akože zasmejeme, pretože Vianoce sú sviatky oddycha, pokoja, mieru, lásky. Len hádam takú radosť. Nie? A že sa zabavím. No, že bude sranda ako vždy. Že to bude také skvelé ako po iné roky. Že to bude veľké prekvapenie, no. Že sa dobre zabavíme a že také príjemný večer strávime. Peknú atmosféru. Chodíme každý rok. Chodím každý rok a dúfam, že to bude halus. To je nádherné, čo si bez tohto by som si sviatky ani nevedel proste predstaviť. Pre televíziu Liptov Peter Danko.